Vážení poslanci, dávam hlasovať o tom, aby sme vyhlásili prestávku na vyriešenie tej situácie. Prezentácia. Ďakujem, vyhlasujem. Vážené poslankyne, vážení prítomní, dovoľte, aby sme pokračovali dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Som rád, že platného rokovacieho poriadku dávam hlasovať o doplnení pracovného predsedníctva. V zmysle platného rokovacieho poriadku navrhuje, aby pracovné predsedníctvo bolo doplnené o pani inžinierku Kláru Popovú. Prezentácia. 6. Kto je za? 5. 5. Je niekto proti? Zdržal sa? 1. Konštatujem, že pani Žeka Popola bola schválená do pracovného predsedníctva. Prosím, aby zaujala miesto za predsedníckým stolom. A v mysle zákona obecnom zriadení a platného rokovacieho poriadku poverujem pani Žeku Kláru Popolu vedením mestského zastupiteľstva. Prezentácia. Budeme o tom samozrejme hlasovať. Prezentácia. Peť. Kto je za? Peť. Ďakujem. Konštatujem, že jedno vlastne bolo schválený tento návrh. Prosím, aby sa pani Žeka Popola ujala slova. Klarika, jedin úver, ešte dokončím rozhodnutím. Takže ďakujem za dôveru a pokračujeme v rokovaní obecného zastupiteľstva. Ďalším bodom máme bod vozme, ktorý bol doplnený na rokovaní dnešného zastupiteľstva. Pod rôzne. Dôvodom na doplnenie bodu rôzne, alebo preloženie bodu rôzne za návrh rozpočtu mesta Kremnica bola vzniknutá situácia s ohľadom na vzdanie sa pozície hlavného kontrolóra. A z dôvodu, že túto informáciu sme sa dozvedeli oficiálne len dnes na rokovaní mestského zastupiteľstva, sme považovali za potrebné tento bod dať na začiatok rokovania mestského zastupiteľstva. Pôvodne sme plánovali využiť prestávku a dohodnúť sa, ale vlastne tá prestávka, ktorú sme mali, bola využitá aj na to, aby sme mohli bez prerušenia pokračovať. A v rámci bodu rôzne príjmeme uznesenie vo veci zobratia na vedomie, teda že berieme na vedomie vzdanie sa výkonu funkcie hlavného kontrolóra. Má niekto niečo k tomuto bodu? Takže poprosím návrhovú komisiu, ak teda nemá nikto do diskusie, poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo po A, čiže uznesenie číslo
4. Lomené 14.02 vo veci vzdanie sa výkonu funkcie hlavného kontrolora mesta Kremnica inžiniera Petra Rožku dňom 10. februára 2014. Mestské zastupiteľstvo po A berie na vedomie vzdanie sa výkonu funkcie hlavného kontrolora mesta Kremnica inžiniera Petra Rožka dňom 10. februára 2014, ktoré je v súlade s paragrafom 18a odstavcom 8 písmeno A zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Po B žiada primátora mesta doktorku Zuzanu Balážovú v zmysle zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov zvolať mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva na deň 20.2.2014 so začiatkom o 16. hodine s programom. Po prvé otvorenie, po druhé schválenie programu, voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva, po tretie vyhlásenie výberového konania na obsadenie funkciu hlavného kontrolóra mesta Kremnica a po štvrté záver. Termín v texte. Nech sa páči, pani Počková. Mala by som pozmeňovací návrh predloženému návrhu, aby primátorka mesta bola požiadaná o zvolanie mimoriadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva nie 20., ale na 27. februára vzhľadom na dodržanie legislatívnych lehôt. Dám hlasovať o pozmeňujúcom návrhu. Prosím, prezentujte sa. 6. 5. Kto súhlasí s pozmeňujúcim návrhom pani poslankyne Kračkovej na zmenu termínu zvolania mimoriadneho rokovania mestského zastupiteľstva? 6. 5. Ďakujem. Zdal sa... Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Čo musíš hlasovať, ktorým zaskúčam? Poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Čiže znovu, mestské zastupiteľstvo po A berie na vedomie vzdanie sa výkonu funkcie hlavného kontrolora mesta Kremnica inžiniera Petra Rožka dňom 10. februára 2014, ktoré v súlade s paragrafom 18a odstavcom 8 písmena A zákona číslo 369/1990 zbierky obecných zriadení z nej neskorších predpisov. Po B. Žiada primátora mesta doktorku Zuzanu Balážovú v zmysle zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov zvolať mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva na deň 27.2.2014 so začiatkom o 16. hodine s programom. Otvorenie po prvé, po druhé schválenie programu, voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva, po tretie vyhlásenie výberového konania na obsadenie funkcie hlavného kontrolóra mesta Kremnica, po štvrté záver. Termín v texte. Ďakujem. Prezentujte sa. 6. 5. Kto súhlasí s takto predneseným návrhom na uznesenie? 6. 5. Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Ďakujem. Uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Nachádzame sa v bode rôzne. Má niekto do bodu rôzne? Nech sa páči, pani poslankyňa Rotková. Trošku odľahčím. Ja by som sa v mene mesta Kremnica chcela poďakovať organizátorom podujatia, ktoré sa konalo minulý týždeň. Je to akcia Bigger v meste. Bol to 7. ročník. Škoda, že odišli zástupcovia, ktorí tu sedeli. Máme tu už len posledného jedného. Ja som veľmi rada a teším sa, že každým rokom napredujú a že je to jedno z top podujatí v Kremnici, ktoré pomáha Kremnicu propagovať aj v iných mestách, respektíve možno aj v Európe. A teším sa, že to dopadlo na takej celej úrovni. Ak som poprosila možno Roba Mutňanského, ktorý žiaľ skončil s operáciou ruky, ak má možno nejaké prosby alebo požiadavky na mesto, aby sa vyjadril.
chcel som sa iba poďakovať podporou mesta, že nám pomohlo, podporilo nás, a tak, aby to fungovalo, tak sa nadalo sa ďalšie roky a ďakujem hlavne. Pán poslanec Hojko. Budem pokračovať s takým ďakovným dome. Ako asi viete, tak posledné januárové dni, posledný týždeň januárovi sa mladí divadelníci zo Základnej umeleckej školy zúčastnili medzinárodného festivalu v meste Bareilly. Mal som tu čest ich sprevádzať ako pedagóg. Chcem vám odovzdať všetkým kolegom poslancom, ako aj pracovníkom mestského úradu, ktorí pomáhali možno realizovať niektoré veci okolo toho. Chcem vám odovzdať poďakovanie všetkých 13 žiakov, ako aj pána kolegu Luptovského. Myslím si, že sme dôstojne reprezentovali nielen Kremnicu, ale aj Slovensku a dokonca celú Európu, takže priniesli sme si kopu dobrých zážitkov a veľkých skúseností. A na festivale sme sa nestratili, iba naopak, asi sme pútali najväčšiu pozornosť popri tých tradičných drámach indických, takže ešte raz veľké poďakovanie za podporu aj finančnú, aj organizačnú. A na najbližšie zastupiteľstvo pravdepodobne aj z nejakých poďakovaní prídu možno aj detská a pán Kolužka. Takže ešte raz ďakujem a myslím si, že to stálo za to. Dúfajme, že bude viac takýchto možností reprezentovať mesto za hranicou. Myslím si, že to sa podarilo vydať publikácia k 90. výročiu kremnického futbalu, čo bolo vďaka aj mestu a mestskému zastupiteľstvu. Okres sa uskutočnilo v januári. Vytlačilo sa 250 kusov, sú možno predají v tom informačnom centre. A týmto by som chcel veľmi, veľmi poďakovať mestu a ešte raz mestským pánom, poslancom, poslankyňam samozrejme, že umožnili niečo takéto pekné a nádherné zafinancovať, spolufinancovať. Takže ďakujem veľmi pekne. Nejdem ďakovať, idem upriamiť trošku vašu pozornosť na anketu Európsky strom roka. Možno viete mnohí z vás, že sme sa tam dostali do tejto ankety vďaka prvému miestu v národnej ankete Strom roka 2013. Dostali sme sa tam s dubom, ktorý rastie v Zechenterovej záhrade. Budeme potrebovať čo najviac hlasov, budeme potrebovať vaše sily, vaše hlasy a hlasy vašich známych. Momentálne sme na 4. mieste, predbehli sme väčšie krajiny, ako je Francúzsko, Taliansko, Polsko. Pred nami je ešte taká meta, možno je Česká republika, ktorá je momentálne na 3. mieste. Či stihneme Bulharsko poraziť a Maďarsko pre nedostatok času, hlasovanie trvá len do 28. februára, tak to je otázne, ale každopádne, aj keď nevyhráme, je to veľká, veľká reklama pre naše mesto a pre celé Slovensko. Ďakujem. Ďakujem, myslím si, že tento dub, ktorý je pýchou Kremnice, si zaslúži našu pozornosť a tiež z tohto postu by som rada podporila a poprosila, aby ste za dub hlasovali. Máme ešte jedno uznesenie, ktoré sme pripravili v bode rôzne a súvisí s prijatým návrhom rozpočtu. Ako povedala pani poslankyňa Kirková, predsedníčka ekonomickej komisie, na to, aby sa mohli zrealizovať aktivity, alebo teda veci, ktoré chceme, aby sa v našom meste zlepšili, potrebujeme prijať úver. Ohľadom úveru sme sa radili dnes už s bývalým hlavným kontrolórom preto, aby sme nezaťažili naše mesto, ale na druhej strane neriešenie situácie, na ktorú chceme zobrať úver, stavby zhorší a následne budú potrebovať viac financií, ako je to už v súčasnosti. Všetko sú to stavby, ktoré potrebujú obnovu. Takže ja poprosím pani Mišikovú z návrhovej komisie, aby prečítala návrh uznesenia a potom, ak máte pripomienky, môžete sa k nemu.
Čiže uznesenie číslo 5/14/02 vo veci prijatia termínového úveru na financovanie rozpočtových výdavkov v zmysle rozpočtu mesta Kremnica na rok 2014. Mestské zastupiteľstvo PoA schvaľuje prijatie termínového úveru na financovanie rozpočtových výdavkov v zmysle rozpočtu mesta Kremnica na rok 2014, a to na financovanie projektov realizácia stavby, rekonštrukcia mestskej telocvične, realizácia stavby cesta Lučanský prechod, oprava oporného múru na ulici Jana Kolára spolu vo výške 250 000 eur. Po B, ukladá Mestskému úradu konať vo veci prijatia úveru podľa bodu A uznesenia, zodpovedná inžinierka Nováková, termíny hneď. Má niekto pripomienku k návrhu uznesenia? Nech sa páči, pán poslanec. Ja nie k návrhu uznesenia, ale keďže nebola rozprava v tomto bode otvorená, tak chcem sa vrátiť k tomu kroku, ktorý sme teda všetci videli, a že pani primátorka odišla z rokovania. Nebudem sa vyjadrovať k nej, pretože tu nie je, nebolo by to férové ani korektné. Ja sa chcem len vyjadriť k tomu, že prečo sme pristúpili k takémuto riešeniu rozpočtu, prečo chceme zobrať ten úver, vieme, to sa až tak veľmi nebudeme okolo toho motať, pretože naozaj, ako bolo teraz povedané, je potrebné niektoré veci v meste riešiť a konečne aj možno uzavrieť. Ani v rodine to nefunguje tak, že sa budeme chváliť tým, že ako fajn, nemáme žiadny úver a pritom máme ošarpanú kuchynskú linku alebo máme opadané kakličky v kuchyni, v kúpeľni. A chcem sa dotknúť inej veci. To, že nie je prijatý rozpočet alebo nebol prijatý rozpočet, znamenalo pre toto mesto rozpočtové provizórium aspoň v tom mesiaci, ktorom bolo. Obávam sa, že možno ešte nebude skončené, pretože je dosť možné, že pani primátorka využije svoju možnosť nepodpísať uznesenie o rozpočte. Ale chcem upozorniť a povedať aj verejne, že možno sa nezdá rozpočtové provizórium taký nejaký veľký problém pre bežný chod úradu, pre bežný chod mesta, ale spôsobuje to obrovský problém školským zariadeniam a školám, ktoré musia dofinancovávať energie, dofinancovávať navýšenie miest, ktoré prišlo od 1. januára o 5%, musia navýšovať zo svojich vlastných príjmov. A takto dlhodobo udržiavať provizóriu v roku 2014 by školy a školské zariadenia nezvládli. A myslím si, že by to malo ďaleko katastrofálnejšie následky, ako to má momentálne. Takže považoval som za potrebné ako predseda školskej komisie na to upozorniť a povedať aj to, že aj naďalej bude pretrvávať rozpočtové provizórium a rozpočet nebude podpísaný, tak naozaj všetky naše deti v meste Kremnica majú veľký problém. Nehovorím o pedagógoch, ale o deťoch na schvál, pretože naozaj sa to môže stretnúť s dosť komplikovanou situáciou pri riadení škôl a pri ekonomických veciach škôl a školských zariadení. Takže ja osobne som aj za to hlasoval, za tento rozpočet, a som aj veľký zástanca toho úveru, pretože len vďaka tomu úveru budeme môcť zrealizovať veci, o ktorých tu hovoríme možno 7 rokov a nebola snaha, ani vôľa, ani odvaha ísť do nich už predtým. Takže chcel som toto povedať, považoval som to za potrebné, pretože aby nevznikali zbytočné pochybnosti aj vo verejnosti, že ten rozpočet nebolo treba prijať možno, že to je super pre školy a podobné veci. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Má niekto ešte? Pán poslanec Bohuš. A to bolo, keby som sa zaradil tiež do zoznamu tých ďakujúcich, ale myslím si, že to je nutné povedať. Ospravedlňujem sa, tak počkám. Dostane pán poslanec Bohuš slovo, ale momentálne sme v bode, kde príde, budeme hlasovať o prijatí úveru. Má v tejto veci ešte niekto z poslancov? Pani poslankyňa Kirchová. Ja by som ešte chcela doplniť ohľadne rozpočtu a prijatého úveru, ktorý sme hlasovali v rozpočte, nejaké detaily doplniť. Tuto musím povedať, že v tejto problematike sme sa postavili maximálne zodpovedne, že nerozhodli sme sa pre túto cestu zoznamenali. Riešili sme to zodpovedne a pracne už druhý rok a jednoducho nie je iná cesta, ktorú treba zrealizovať.
ešte nejaké čísla k tomu, čo nám ešte stihol spraviť kontrolór. Momentálne zaťaženie mesta je 18,69%, čo má strašne málo miest a obce na Slovensku. My môžeme podľa zákona zaťažiť mesto až 60% za úverovanie, čo samozrejme nechcem. Keď príjmeme úver 500 000, tak dosiahneme percento 26, my sme pristúpili o 50 000 nižší úver, čiže to zaťaženie bude tak 23-24 podľa úverových podmienok. Takže v žiadnom prípade to nie je nezodpovednosť, že my chceme zadlžiť mesto. My nechceme zadlžiť mesto. Máme na to podmienky a chceme zhodnotiť majetok mesta. A znova sa musím vrátiť k tej nešťastnej telocvični, ktorú riešime už, by som povedala, 10 rokov určite. Stále sa čakajú na výzvy, čakáme na výzvy, ktoré nechodia a nechodia. Jednoducho už ten stav je taký, že to musíme riešiť nejakým spôsobom a našiel sa teda tento spôsob. Ďalej, iste chápete všetci, ktorí vieme počítať, že veľké investície sa nedajú spraviť z bežných príjmov mesta, že musia sa na to nájsť nejaké iné zdroje financovania. Z vlastných zdrojov mesta, keby sme mali zainvestovať telozvyšnú 86 000, vieme, že robíme prestavbu centra voľného času na bytovej jednotky, tam bude spolupúčať 41 000, a keby sme ešte z vlastných peňazí financovali oporný múr na ulici Jana Kolára, čo je 29 000, vy si uznáte, že z našich prostriedkov to jednoducho nejde. Takže to je dôvod, že my sme pristúpili k takémuto riešeniu. Mesto Kremnica je schopné splácať takýto úver. A znova zdôrazňujem, že je to maximálne dokončenie prístup, aby sme tieto akcie začali a aj dokončili ešte v tomto roku. Takže toľko k číslam. Možno ešte by som sa dotkla toho rozpočtu z fondu obnovy kultúrnych pamiatok na základnú školu Kryškovu, čo pani primátorka, by som povedala, nás obvinila, že nechceme dať prostriedky na starú školu. Znova sme to konzultovali, čo je potrebné, čo nie je potrebné. Na základnú školu Kryškovu v minulého roku prešlo, z roku 2013, prešlo 126 300 eur, a tento rok tam dávame 176 400 eur, čo je dokopy necelých 303 000, a to je suma, ktorý sa už niečo dá spraviť. Samozrejme po konzultácii s pani riaditeľkou a na základe odborných posudkov sa potom tieto peniaze môžu investovať. Takže nemyslíme si, že je to malá suma a že je to konečná suma. V roku 2015 znova bude možnosť preinvestovať takéto prostriedky a znova sa budeme môcť rozhodnúť, že tam dáme, ak bude potrebné, znova dáme na starú školu alebo na nejaké iné budovy, ktoré treba pomôcť. Budova knižnice, tam sme rozdelili necelých 44 000 eur, tam je potrebná výmena okien bez podmienečnou, lebo tam je veľký tepla. Spomenutá budova úradu práce, dlhne od spolu, tam treba spraviť nejakým spôsobom odvrčenie. Takže to sú racionálne dôvody. No a ešte som nespomnula pamätník prvej svetovej vojny, ktorý treba obnoviť znova. Myslím si, že je to dobrá investícia a hlavne taká forma poďakovania zúčastnení tých bojov, ktorí tam majú, by som povedala, aj príbuzných bývalých a hlavne tých bojových spravodajstva. Takže to sú racionálne dôvody. Myslím si, že dosť podstatné, na základe ktorých sme sa rozhodli takéto rozdelenie týchto prostriedkov. Takže nie je to dôvod, že nechceme dať na základnú školu Kryškovu. Chceme dať, ale také peniaze, ktoré sa aj rozumie k tej investuje. Toľko z mojej strany. Ďakujem. Má ešte niekto v reakcii tohto bodu? Teda ešte dovolila by som si aj nejaké pripomienky k tomu, čo sa to udialo. Nestotožňujem sa s tým, čo povedala pani primátorka rovnako ako pani poslankyňa Kirková, pretože práve my poslanci sme boli tí, ktorí sme razantne boli proti tomu, aby peniaze na zatímperovú záhradu sa minuli účelne, pretože sme neboli presvedčení o tom, že 126 000, ktoré sme vyčlenili v dobrej viere na obnovu Zechenterovej ulice, kde je účelne využitý.
Časom sme dostali informáciu, že vlastne tieto peniaze by nestačili ani na terénne úpravy. Vzhľadom na to, že 126 tisíc prepočtí je takmer 4 milióny bývalých slovenských korún, sme začali rozmýšľať o účelnejšom využití finančných prostriedkov a navrhli sme poslanci. My sme navrhli, aby peniaze boli preinvestované a boli presunuté na opravu základnej školy Kryškovej. Preto sa nemôžem s tým stotožniť, čo povedala pani primátorka, kde nás osočila, že nechceme dať na školu. Ostatné už vysvetlila pani poslankyňa Kirková a vlastne vzniklo to aj z výstupov poslancov, ktorí sa zúčastnili na školskej rade na predmetnej škole. Čo sa týka budovy úradu práce, budova úradu práce je kultúrna pamiatka, je to mešťanský dom, patrí do majetku mesta Kremnica. Je to zhoda na to, že momentálne dom užíva a nájomné platí štátna inštitúcia, ktorou je úrad práce, sociálnej veci a rodiny. Keby nebolo opodstatnenie na to, aby sa tieto finančné prostriedky tam použili, tak o tom sa baviť nebudeme a pevne verím, že ani poslanci by to nepodporili. A na dôkaz toho, ako vyzerajú priestory, som si dovolila spraviť dokumentáciu, ktorú si môžete pozrieť. Sú terénne priestory, alebo teda prízemie budovy je zavrhnuté. Z toho dôvodu je omietka opadaná, je tam pleseň, ktorá, ako viete, poškodzuje zdravie. Hygienické priestory na dnešnú dobu sú už dávno nevyhovujúce. To má záujem, skúste si to pozrieť a posúdiť, že či rozhodnutie poslancov, aby časť finančných prostriedkov bola investovaná na realizáciu odľahčenia objektu, inak podotýkam pri rekonštrukcii alebo realizácii spodnej časti Dolnej ulice, sa z určitých dôvodov zabudlo na odľahčenie tohto objektu a tým, že sa spravila pešia zóna až po koniec budovy mešťanského domu, steny dohnú, sú zatuchnuté. Takže len moje krátke zdôvodnenie ešte k tomu. Pani Pračková, mi sa páči. Ja by som sa chcela vyjadriť k tomu, že mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo časť finančných prostriedkov na rekonštrukciu objektu Knižnice na námestí. Ide o mešťanský dom, ktorý v súčasnosti sídli regionálna knižnica Jana Kolára. Táto knižnica je zriadovateľskej pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja. A už v minulom období, pred rokom a pol, mesto sa spolupodielalo na čiastočne na práca, ktoré sa realizovalo na tomto objekte. Išlo o výber okien, pretože, ako som spomenula, objekt je vlastníctvo mesta Kremnica a podmienky, ktoré tam sú, sú veľmi nevyhovujúce. Došlo tak v takej spoluúčasti aj zo strany zriadovateľa tejto organizácie, teda vyššieho územného celku, ktorý tiež prispel finančnými prostriedkami na vylepšenie kúrenia v objekte, ale všetky opravy neboli a je potrebné tam urobiť práce, ktoré by aspoň zastavili ďalšie znehodnocovanie objektu. Takže preto sa poslanci mestského zastupiteľstva rozhodli, ak sa rozhodli, že aj do tohto objektu, ktorý je na námestí, ktorý je pamiatkový, treba finančné prostriedky dať. Ďakujem. Má ešte niekto? Ak teda my ukončujem rozprávu a poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh. Už som prečítala. Dobre, poprosím, prezentujte sa. 6. 5. Kto súhlasí s prečítaným návrhom uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. 5. Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednohlasne prijaté.